place to go. Asi všetci poznáte tú atmosféru pred Vianocami, kedy hrajú na každom rohu koledy, pije sa varené vínko na vianočných trhoch, obchodiaky sú plné ľudí, rozsvietené ulice, plné parkoviská pred obchodnými centrami. To je ten taký duch Vianoc doma. Ale moment, my žijeme v Číne a tu nás sa Vianoce neoslavujú. Za tých 5 rokov, čo sme v Číne, tak Vianoce sme na Slovensku trávili iba raz. Samozrejme, že nám chýba väčší rodinný kruh a priatelia, ale keď ľuďom vysvetľujeme, že Vianoce trávime v Číne, tak sa najviac pýtajú na tieto dve otázky. Dá sa zažiť v Číne vianočná atmosféra? Samozrejme, že sa dá. Do Číny takisto dorazil ten komerčný duch Vianoc a v každom obchodnom centre nájdete vianočné stromčeky, hrá tu vianočná hudba a dejú sa nejaké sprievodné akcie. V Číne je mnoho západných reťazcov, ktoré prezentujú Vianoce a snažia sa to predať Číňanom. Napríklad taký Starbucks ponúka rôzne špeciálne vianočné nápoje. Ak ste náhodou nevideli môj vlog o najväčšom Starbuckse na svete, ktorý sa nachádza v Šanghaji, tak pod videom nájdete link a určite si ho nezabudnite pozrieť. A čo jete na Vianoce? Nie, na Vianoce nejeme rýžu a stane to dostatočná odpoveď pre všetkých vtipálkov. Tak poďme k skutočnej otázke číslo 2. Dajú sa v Číne nakúpiť všetky potraviny potrebné k Vianociam? Ja vám to vysvetlím za chvíľu, vydržte, momentálne majú v Carrefoury rýžu na akciu. Tak, objednané, hotovo. V Číne je potravinový reťazec známy aj nám na Slovensku Carrefour. A Carrefour má vlastnú aplikáciu v angličtine, cez ktorú nakupujeme. A teda poďme sa pozrieť, čo všetko Carrefour má a čo potrebujeme na Vianoce. Sledujte to so mnou tu na. Zemiaky máme, huby máme, no nie sú to naše kozáky alebo nejaké dubové, ale predsa lepšie ako nič. Kyslé uhorky máme, majonéza, mrkva, cibula, bravčové meso. Takže všetko máme v košíku. Zaplatiť a čakať. Však ja nemám kyslú kapustu. To nevadí. Veci, respektíve potraviny, ktoré nenájdeme v Carrefoury, tak nakupujeme na Taobao. A takto sme našli ekvivalent kyslej kapusty v Číne a u nás je aj zvykom mať nejakú tú údeninu na sviatky. A to sme našli takisto v Číne. Ekvivalent údenej klobásy a chutnej údenej slaniny. A teda stačí to už len zakliknúť, objednať, zaplatiť a hotovo. A naozaj sa začať pripravovať na Vianoce. A darčeky. Ale ve darčeky predsa nosí Ježiško. A Ježiško nakupuje na taobao.com.